Ahoj, dneska máme neděli 23. srpna a s holkama, s mýma z Čáslavy a s Kristiánem jsme si udělali výlet do Bratislavy, už tady jsme. Jsme tady s Dagmy, s Miriam, to je Štěpánka, ta s náma přijela z České republiky, tamhle je Kristián. A přijeli jsme za Miriam a Tomem, protože tady dneska pořádají pletací sešlost a představení jejich přízí, co budou mít v e-shopu, takže vám ještě později něco natočím. Ještě mu ukáž UFO. UFO jim ukáž. UFO? Tak počkejte. UFO. Ne, počkej, jak to na to takhle. Tak a jak jsem říkala, my jsme dneska na pletení u Miriam s Tomem v Bratislavě a teď vám Miri s Tomem ukážou a představí příze, který budou mít v jejich novém e-shopu, který se jmenuje Knitiket. Naša vlajková loď, ako my to tak interne voláme, je Briggs & Little. Je to najstaršia kanadská pradiareň z New Brunswicku, ktorá už skoro 200 ročia spriada a spracováva kanadskú vlnu. My od nej máme 3 bázy. Máme bázu Sport, čo je klasická fingering jednonitka. Potom tu máme Regál, to je Aran. A potom tu... Ne. Regál je deka. Regál je dekačko. A potom tu máme bázu Heritage, to je Aran. Z tej som robil aj vestu. Peťka vám dá fotku, ako v nej vyzerám. Pošlem jej. A to je moja najobľúbenejšia kombinácia, lebo táto farba vyzerá ako dopravný kužel, ale v kombinácii vypletania s modrou je to podľa mňa úplne že geniálna kombinácia. No je tu veľa tých favoritov, mne sa táto zelená strašne páči. To ešte neviem, že čo s ňou. Ale Na videu určite... není vidět, že je zelená, Nevadí. ta kamera to nezabere tak dobře. Jo. Ale potom tu máme Dagmar obľúbenú farbu, fialovú. Aj takúto mintovo-zelenú máme. Takisto aj krásnu žltú, ružovú. Na druhej strane vidíte doplnky, ktoré ešte len budú predstavené oficiálne na e-shope. Jedná sa o značku The Blue Rabbit House Antwerp. Je to ilustrátorka, ktorá všetky kresby ručne namaluje, potom sú potlačené na organickú bavlnu a následne z toho šije rôzne doplnky a tašky na pletenie. Je to taký prvotný výber z toho, čo sme my nejako považovali, že by sa vám mohlo páčiť, ale v zásade sú to vždycky motívy rôznych zvieratiek z lesa. Ten medvídek je nádherný. A ono to je z druhej strany, má vstup do dedinky. Takže sú tu žaby, zimná krajina už. Tu máme mývala. A nad nimi sú naše ponožkové priadze od Nakiangu, čo je vlastne značka z Korei. Je to tiež už 3. generácia vlastníkov, stále to je v rodine, je to ich klasická ponožkovka Slow Step. A okrem Slow Step máme aj bázu Einwool, čo je 100% merino. Je to kvázi dekačko až worsted. Ja som z nej robil už ateliér kardigán od Maxa a máme tu takéto krásne farbičky rôzne. Takže dajú sa medzi sebou kombinovať rôzne. Aj táto fialová. Krásne to ukladá očka, na čo ja som maniak, tak pri tejto priádze to bol balzam na dušu, jak to krásne ukladalo tie očka. Ešte aj na tej vzorke uvidieť. My sme tu dievčatám priniesli ešte ukázať, áno, 2 priadze, ktoré v septembri pripravujeme, ešte nie sú u nás na sklade, že si môžu kľudne vybrať farbu. A teda 2 značky, jedna je Kit Coucher Denmark, je to dánska značka, ktorá má aj návody, má hotové kity, a druhá je škandinávska klasika Jarbo. Takže tieto 2 značky k nám pribudnú na jeseň. A ešte by som povedal, že táto ponožkovka, tá je inšpirovaná seriálom Pipidla Pančucha, čo je moja srdcovka, čiže toto vám tak krásne paslo. Keď mi to Miriam oznámila, že čo budeme mať, tak ma to veľmi potešilo. Potom ďalej v ponuke budeme mať ešte Laurelnic. To je fínska dizajnerka, ktorá má takéto krásne, takéto špecifické farbenie, používa aj speckles.
Táto farba je moja obľúbená. Je to ponožkovka, ale je to strašne, je to jemné. Babi To je hovorili, že... 85% merino, 15% poliami, to je super. A najväčší úspech mala táto Funny Marshmallow. Áno, funky marshmallow, no. Marshmallow a táto modrá, čo si babi už obzerali, že čo by z toho spravili, že si ju chcú uchmatnúť, takže na toto sa tiež veľmi tešíme. Moja srdcovka je ale Illimani. Je to priadza, ktorá vlastne toto celé začala. No, Táto značka, keď ja som ju dostala z Kanady ako darček. A tak sme premýšľali, že prečo vlastne tá priadza u nás nie je. Takže my sme priniesli dve bázy, Santi Tweed a Tweed. A ja si myslím, že som nič jemnejšie v rukách nedržala. no je to luxus. Je to luxus, máte tam merino, alpaku, hodváb, donegalňobky, jak. Proste je to skutočne na čiapky, na vesty. Veľmi, veľmi luxusná kombinácia a myslím si, že nikoho nebude môcť kúsať, pretože to od rustikálnosti má veľmi ďaleko. Tak. Potom tu máme Bramble and Fleece. Bramble and Fleece by Lakeston. A značka Bramble and Fleece je zaujímavá tým, že celý kolobeh ich spracovania alebo tej výroby prebieha v okruhu 50 km. Tie oviečky sa chovajú v blízkosti pradiarne, je to spriadané, je to farbené, že celý ten okruh je veľmi maličký, takže je to veľmi lokálna škótska priadza. My ju máme na začiatok v 5 odtieňoch, Ships of Fourply, to znamená, máme ju ako štvornítku, klasický fingering. Samozrejme, tu už sme mali od Tomáša input, že potrebuje rozšíriť hrúbky. Ale veríme, že čoskoro budeme mať Ako pôsobí rustikálne tá priadza, ale na dotyk je veľmi jemná. Nie, lebo je to Blueface Leicester a Masham. Presne, tam takže akože je to fakt, že je to veľmi jemné. A ja napríklad z tejto kombinácie akurát robím šatku Flynn a je to fakt, že úplne že super. Krásne sa s tým pletia, teším sa, keď ju budem môcť nosiť. A naša posledná značka. Áno, to dievčatá už vymysleli aj Kál Olomoucký. Máme tu kombinácie a to je Kinross. Priadza pochádza z rovnomenného mesta Kinross a pod značkou V Canty Yarns. Od 50. rokov funguje v podstate tento obchod. Oni si to dávajú ale spriadať. Tej istej rodiny, tá istá rodina to spriada už celé 10 ročia. Áno, ale robí to Todd and Duncan a oni sú myslím 1854, pokiaľ sa nemýlim, v meste Kinross, takže je to taká tá klasika a ja mám pocit, že jemnejšiu vlnu som... Je to 100% jahňacie Áno, vlna. a je to skutočne extrémne jemné. A je zaujímavý aj ten skrút, čo sme sa dneska pozerali, že má zaujímavý skrút a naozaj, že je to jemné. Ale bude držať tvar. Pekne, aj očka budú pekne vyzerať. Očka. A to je dôležitý. Tak, v mojom prípade určite. No a z tejto bázy dievčatá aj mne vybrali krásnu kombináciu na olomoucké tričko sveter. No, to ešte sa 10-krát zmení, ale to všetci veľmi dobre poznáme. Ale nás nejak začať musíme, nie? Tak, nejak začať musíme. A chceli by sme veľmi pekne poďakovať hlavne za kamerou Peti, že nás prišli navštíviť do Bratislavy. Aj Kristiánovi. Veľmi si to ceníme, že takú diaľku merali k nám. Veľmi si to vážime. Ahojte. Čaute. Tak já děkuji Tomovi a Miriam za ukázku krásných a nových přízí, kterou budou mít v jejím e-shopu, který se jmenuje Knitiket. A nezbývá mi, než vám jenom popřát hodně štěstí do začátku a spoustu spokojených zákazníků. Ďakujeme veľmi pekne. A ještě jednou bych chtěla poděkovat za pozvání sem k vám do Bratislavy. Bylo to tady s vámi moc hezký a moc jsme si to užili. No ja verím, že takéto stretnutie budeme mať častejšie napriek tej diaľke, že sa budeme častejšie, že bude z toho tradícia, že sa budeme častejšie stretávať. Určitě příště to naplánujeme aspoň na víkend. Tak, deň je málo, sme zistili. Presne tak. Takže mějte se. Ahojte. Ahoj.